Veľpieseň. Je to dobre známa, ale nie veľmi dobre pochopená kniha Biblie. Obsahuje 8 kapitol ľúbostnej poézie. Kniha má síce úvod a záver, ale nemá žiadnu pevnú literárnu štruktúru, a to preto, že je to zbierka básní. Nemajú sa analyzovať ani rozoberať, majú sa čítať plynulo ako celok a človek si ich má jednoducho užiť. Prvý riadok nám hovorí, že ide o veľpieseň alebo pieseň piesní, čo je hebrejský idiom podobný ako svätyňa svätých alebo kráľ kráľov. Je to spôsob, akým sa v hebrejčine vyjadruje, že je niečo najveľkolepejšie. Tu teda ide o najveľkolepejšiu pieseň všetkých piesní. Prvá veta uvádza, že táto pieseň piesní je Šalamúnova, čo by mohlo znamenať, že je jej autorom. Kniha sa napokon začína jeho menom. Pri čítaní básni v tejto zbierke však zistíme, že hlavnou postavou je žena, milovaná. A hoci sa v texte ozýva aj mužský hlas, nezdá sa, že by patril Šalamúnovi. Šalamún sa v piesniach spomína niekoľkokrát, ale nikdy nie je rozprávačom. Musíme uznať, že Šalamún je v skutku zvláštnym kandidátom na autora tejto knihy, vzhľadom na skutočnosť, že mal viac ako 700 žien. Vo veľpiesni sú pre seba milenci jedinými na svete. Pieseň Šalamúnova teda pravdepodobne znamená, že je tradičnou súčasťou Šalamúnových múdrostí. Bol známy pre svoju múdrosť, poéziu a lásku k učeniu v každej oblasti života. Tak sa Šalamún stal otcom literatúry múdrosti v Izraeli. Jeho dedičstvo tu pokračuje zbierkou ľúbostných piesní, ktoré skúmajú ľudské prežívanie lásky a sexuálnej túžby. Úvodná pieseň nás zavedie k základnej téme tejto knihy. Počujeme hlas mladej ženy, ktorá sa teší zo svojho muža, pastiera. Ešte za neho nie je vydatá, ale je zrejmé, že sa zasnúbili a nemôžu sa dočkať, až budú spolu. Od úvodu sa v básni strieda mužský hlas so ženským, prechádzajú zo scény na scénu bez jasnej lineárnej postupnosti alebo dejovej línie. Piesne sa pohybujú v symfonických cykloch, opakujú a rozvíjajú sa kľúčové obrazy a myšlienky. Jednou zo základných myšlienok, ktorá spája tieto piesne, je intenzívna túžba tejto dvojice, vyjadrená prostredníctvom neustáleho hľadania a nachádzania. Po úvodnej piesni sa oddelia, ale vzájomne sa hľadajú. Žena vykríkne alebo sa prebúdi zo sna, alebo hľadá svojho milenca. A nájdu sa viac než raz. Objímajú sa a keď to začne byť trochu pikantné, scéna sa náhle skončí a začne sa nová. Oddelia sa, hľadajú sa a takto to ide dookola. Ďalšou opakovanou myšlienkou je radosť z fyzickej príťažlivosti, ktorú voči sebe prechovávajú. Viackrát sa zastavia a opisujú sa navzájom zložitými metaforami. Je veľmi užitočné vedieť, že tieto obrazy a metafory nie sú v hebrejskej poézii primárne vizuálne. Ak sa pokúsime vytvoriť obraz týchto ľudí na základe metafor, dostaneme niečo veľmi zvláštne. Mali by sme sa predovšetkým zamyslieť nad významom týchto obrazov, ktoré sa týkajú muža a ženy. Ako poetické cykly plynú, rastie v ich túžbe, radosti a príťažlivosti napätie a toto stupňujúce sa opakovanie je poetickým vyjadrením vrcholenia, tajomstva a sily sexuálnej lásky. V závere sa všetko spojí, dej ustane a prichádza zhrnutie týchto piesní. Láska je silná ako smrť, vášeň krutá ako podsvetie, jej žiara je ohnivá ako najsilnejší plameň. Lásku nemôže uhasiť množstvo vody, rieky ju nemôžu odplaviť. Ak by chcel niekto dať za lásku všetko bohatstvo svojho domu, veľmi by ním pohrdli. Pieseň zdôrazňuje silu a intenzitu lásky. Je prekrásna, ale aj nebezpečná. Tak ako oheň, aj láska môže ľudí zničiť, ak sa zneužíva. Ak sa chráni, je životodarná. Láska vyjadruje nesmiernu túžbu poznať, byť úplne poznaný a zároveň byť objektom túžby. Láska je jednou z nadprirodzených a najtajomnejších prežitkov ľudského života. A ako súčasť biblickej tradície múdrosti, kniha hovorí, že ide o dar od Boha. Po tomto nasleduje zvláštna pieseň o Šalamúnovi, ako sa snaží urobiť nemožné, kúpiť si lásku. Žena odmieta Šalamúnovú ponuku. A potom sa kniha končí tým, že muž a žena, ktorí sú opäť oddelení, sa vydávajú hľadať jeden druhého. Muž volá na ženu, aby počul jej hlas. Ona ho prosí, aby s ňou utiekol. A takto sa kniha končí. Úplne s otvoreným koncom. Podobá sa to láske, ktorá tiež nikdy úplne nekončí, pretože vždy je na milovanom čo viac objavovať a sledovať. Skutočná láska nekončí a takisto nekončí ani táto kniha. V súčasnosti sa v dejinách objavuje veľká otázka, ktorú vyvoláva pieseň piesní. Čo robí milostná poézia v Biblii? V histórii sa objavili 3 hlavné výklady tejto knihy. V židovskej tradícii sa kniha čítala ako alegória, každá postava ako symbol. Žena je teda Izrael, muž je Boh a ich láska je symbolom zmluvy medzi Bohom a Izraelom uzavretej na vrchu Sinaj pri odovzdávaní Tóry. Tento pohľad sa dostal do kresťanskej tradície, iba postavy sa zmenili. Ide o Kristovú lásku k svojmu ľudu, k cirkvi.
Tento výklad bol inšpirovaný Pavlovými slovami v Efezanom 5, kde hovorí, že láska manžela k svojej žene je symbolom Kristovej lásky k cirkvi. Zaujímavé je, že archeológovia za posledných 100 rokov nachádzajú v Egypte a Babylone rôzne druhy ľúbostnej poézie. Tá sa veľmi podobá jazyku a obrazom použitým vo veľpiesni. Vidíme, že ľúbostná poézia bola zmysluplnou súčasťou izraelského kultúrneho prostredia. Preto sa dnes väčšina akademikov pri veľpiesni prikláňa k tomu, že by sme sa na ňu mali pozerať tak, ako sa sama prezentuje, ako na zbierku izraelskej ľúbostnej poézie, ktorá rozjíma nad Božím darom lásky. To však neznamená, že ide len o starovekú ľúbostnú poéziu. Pri čítaní piesní v kontexte starej zmluvy vystupuje do popredia jeden kľúčový prvok – ohromujúce množstvo obrazov záhrady. Nachádzame tu silné odkazy na záhradu Eden a idylické scény lásky prvého manželského páru z prvých kapitol knihy Genesis. V pozadí veľpiesne rezonuje obraz muža a ženy, ktorí hoci sú nahí a zraniteľní, sú úplne zjednotení a v bezpečí. Je to ako keby sme boli svedkami lásky dvojice, ktorej vzťah je nepoškvrnený sebectvom a hriechom. Pieseň tak poskytuje nádej, že hoci sú naše vzťahy často poškvrnené sebectvom, láska je nadprirodzeným darom a jej úlohou je odkázať nás na niečo väčšie, na dar Božej lásky, ktorá jedného dňa prenikne do jeho milovaného sveta a premení ho. Práve o tomto je pieseň piesní, pieseň Šalamúnova alebo veľpieseň.